Čaute, Michal. Máme október a veci sú trošku už také pokojnejšie pre mňa, aj keď no, akurát začínam tu v kuchyni. Ale tak som si povedal, že prečo konečne neskúsiť spraviť nejaké videjko. Dneska máme na obede 9 hostí z domu hostí, plus ďalších 4 navyše. A čo sa Mníchov týka, tak nám traja chýbajú. Takže to je dokopy 25 ľudí, no a viac menej klasický obed dneska. Nedeľný vývar, ktorý sa začína chystať, nedinový, vynikajúci. K tomu bude kuracia roláda, ktorá je už vlastne pripravená, ju treba dorobiť. Plus rýža a šalát, takže nič takého špeciálneho. No prosím. Otec kukuča sa hrňať. Otec zaďko zastupuje. Áno. Kolegu, s ktorým by som tu mal byť, totiž to momentálne niet. Dovolenkuje. Ale však aj na mňa raz príde. Áno. Preto som si to dôkladne porozmýšľal a poštudoval, jak to zariadiť. A to boli naše raňajočky. Obľúbený mrkvový šalát, ale to je zo včera ešte. Mám pracovný úraz. Asi by som mal dostať na zvyšok týždňa voľno. Výsledok číslo 1, vývar nedeľný, číslo 2, kuracia roláda, rýža a mrkvo-jablkový šalát. A výsledok číslo 3, tuto je brat Juraj, ktorý sa pustil do upratovania. Pán Boh zaplatí, akože nie len on teda. Chlapci pomáhajú. Ako viete, tak som dosť veľa času trávil na stavbe, tak poďme sa pozrieť, čo sa tam deje, alebo stalo za ten posledný čas. Vstupná hala. Tu sa toho až tak strašne veľa nezmenilo, až na to, že je tu pár noviniek. Máme svetlo, ale zatiaľ iba takéto osvetlenie je tu teraz všelikde porobené. Myslím, že som spomínal, že na lampy nie sú veľmi peniaze, ale našťastie sa medzičasom našiel sponzor, takže to vyzerá, že tento problém sa vyrieši relatívne bezbolestne, hoci teda tak rýchlo tu asi lampy nebudú, lebo v prvom rade bude musieť byť tento priestor vymalovaný. Tu bude budúca prednášková miestnosť. Táto vstupná hala bude mať trochu také krajšie osvetlenie, práve preto, lebo je to vlastne taký, dá sa povedať, svojím spôsobom reprezentatívny priestor, sem budú môcť chodiť ľudia bežne. Tu je každopádne vidieť to, čo nás ešte čaká skoro na celej stavbe, a to v prvom rade to, že tu vlastne je všetko vymalované iba raz. Takže finálne dva nátery minimálne ešte budú musieť byť takmer všade. Tu stále ešte chýba šparovačka. A to je ďalšia vec, ktorej je tu dosť veľa ešte na stavbe. Ale toto sú zhodou okolností také práce, ktoré vieme robiť aj teda svojpomocne alebo brigádnicky, a tým pádom v tomto nie sme nejak veľmi závislí od nejakých externých dodávateľov. No, problém je ale práve s tými externými firmami, teda zvlášť s jednou. A stačí, keď vidím o poschodie vyššie. A toto je budúca kúpeľňa, jedna z mnohých budúcich kúpeľní. Je to už dlažba, tiež ešte není vyšparovaná, no ale hlavne nám tu chýba obklad. A to je práve problém, pretože firma, ktorá by to mala robiť, to bohužiaľ nerobí a nerobí to a nerobí. A je to viac menej momentálne taká iná veľká sľubotechna, kde nám pravidelne hovoria, kedy už prídu a čo sa bude robiť, a tak toto vlastne permanentne vyzerá. To je momentálne aj asi najväčšia brzda všetkých prác, ktoré tu prebiehajú na stavbe, pretože malovať by sa dalo na chodbách, povedzme, teoreticky.
No ale v prvom rade samozrejme nám ide o izby, pretože my sa potrebujeme sťahovať, nemáme miesta. Hlásia sa nám ďalšie ľudia do kláštora, takže začína to byť naozaj také dosť zaujímavé. A práve tu v týchto priestoroch, kde som teraz, kde by mal byť v budúcnosti novicia, tak práve tu je snaha niečo dokončiť. My by sme sa teoreticky aj mohli presťahovať do tejto budovy postupne, ako by sme mali mať, keby sme mali postupne podokončované aspoň teda nejaké izby tu na, ale samozrejme nejde len o nás, ide aj o dom hostí, pretože ten záujem zo strany hostí je stále väčší. Lenže na to, aby sme mohli zväčšiť kapacitu domu hostí, tak nám nestačí len uvoľniť naše izby. Pretože problém je ešte v tom, že kde by sa tí hostia potom stravovali. V tej momentálnej situácii hostia jednoducho by nemali šancu sa pomestiť v tom existujúcom malom hostovskom refektári. A preto je plán taký, že v budúcnosti bude vlastne náš súčasný veľký refektár, bude refektárom hostí. A my budeme mať nový refektár, ktorý ale ešte nie je postavený. A na to, aby sa postavil ten refektár, bude potrebné zrušiť existujúcu knižnicu, ktorá je v dome hostí, v klauzúrnej časti teda, momentálnej, dočasnej, a tým pádom tá sa musí presunúť sem a zároveň sa musí dokončiť náš refektár a až vtedy vlastne bude možné zväčšiť kapacitu domu hostí. Takže ono je to také dosť celé, samozrejme dosť zamotané, a preto, hoci tu na mnohé veci už sa dokončujú a mnohé veci vyzerajú ako veľmi nádejne, tak predsa len ešte máme pred sebou dosť dlhú cestu, kým vlastne budeme môcť to naozaj celé tak dokončiť, aby to malo ten praktický význam teda aj pre nás, aj pre hostí. Isté je jedno, že v tej momentálnej situácii, zvlášť teda finančnej, ktorej sa nachádzame, tak není šanca, aby sme dokončili všetko naraz, aby sme dokončili túto stavbu na kľúč, povediac. Takže zrejme to bude sa dokončovať všetko len tak nejako zatiaľ po častiach podľa toho, aké budú naše možnosti. Hoci samozrejme rysujú sa nejaké možnosti, ako ešte eventuálne nájsť nejakú podporu alebo eventuálne si teda nejak pomôcť. Vždy sú aj nejakí tí dobrí ľudia, ktorí sú ochotní nám výjsť nejakým spôsobom v ústrety. Takže určite, aj keď finančne možno nie sme v najlepšej situácii, tak sa pracuje ďalej a jednoducho veci sa hýbu. No momentálne dosť, teda čo nás tak najviac teraz tlačí, je otázka kotolne a s tým súvisiacich vecí. Táto voda by tu nemala byť, ale to zistíme, že prečo tu tá voda je, keď prídu zodpovední ľudia. No, toto, čo tu je, je jedna z momentálne najnovších noviniek na stavbe, a to je upravovňa vody, ktorá by mala konečne vyriešiť naše problémy s vodou, ktoré je množstvo železa a kadejakého iného sajrajtu. Dokončenie kotolne závisí práve od toho, ako nám bude dobre fungovať alebo nefungovať, ale dúfame, že bude fungovať tá upravovňa vody. Ak bude fungovať dobre, tak potom sa bude už môcť spustiť aj kotolňa, ale to ešte potrvá nejakých pár týždňov, takže dovtedy to funguje zatiaľ v takom režime čiastočnom, dá sa povedať. A momentálne teda máme v tej starej časti, kde budeme my aj hostia, tak máme teplú vodu, máme aj kúrenie, ale napríklad kostoly momentálne bez kúrenia. Takže toto nás už tak trošičku tlačí a tiež teda nie všetko už funguje tak, ako fungovalo v starej kotolni, takže musíme to jednoducho dokončiť. Takže bez ohľadu na to, čo sa bude diať, jednoducho táto vykurovacia sezóna už bude potrebovať túto kotolňu hotovú. Keď ťa nepustia dverami, musíš ísť s oknom. No, takže tu je budúca prednášková miestnosť. Toto je jedna z tých miestností, ktoré sa blížia k svojmu ukončeniu rýchlejšie ako iné. Hoci, tiež to ešte nie je vyšpanovaná podlaha, ale ináč je tu viac menej urobené skoro všetko, akurát teda muselo by sa vymalovať. Dvere ešte nám chýbajú, toto sú len provizórne tieto zatiaľ, ale napríklad strop už je hotový, je tu vzduchotechnika, núdzové osvetlenie, prevádzkové osvetlenie, je tu príprava na projektor. No, a toto je ukážka takých tých zábavok, ktorým som sa tu venoval v poslednom čase, ale mi takýmto buracím prácam. Totiž o čo ide? Namontoval som konzoly na plátno. Hej, tu má byť plátno na projektor. A to plátno máme elektronické.
A kvôli tomu, že je elektrické, tak vlastne je tam zásuvka, ktorá bola urobená na projekte. Akorát, že keď som to tam dal, tak som si uvedomil, že počkaj, a teraz ako sa to vlastne bude ovládať, lebo dobre, tam je prívod, ale treba ešte vypínač. No, ale ten sa zabudlo. Takže, čo bolo treba spraviť? Samozrejme nič, len pekne krásne vysekať novú drážku, dať novú krabicu, dať káble tam a tak ďalej. No. Tak to sú presne také tie drobnosti, ktorých tu je ináč akože neúrekom a okolo ktorých som sa motal v poslednom čase tu na dosť veľa. Samozrejme oveľa lepšie je na to prísť teraz, ako prísť na to, keď už by bolo všetko vymalované a hotové a ukončené. A potom už, no, sekať sa do steny dá vždycky, ale zábava je potom s tým neskôr, že? Aj toho, pozrite sa, ako je dneska krásne. Momentálne je úplne kýčové počasie. No ako bolo, myslím si, že sa pozrieť aj na tomto kanáli, tak ako úplne leto bolo dosť hektické pre mňa, dosť také náročné obdobie. Zobral som si na seba nejaké tie ďalšie práce vlastne, ktoré popri tom všetkom teda, čo beží, tak no, nakoniec hrali prvé husle. A keď sa na to pozriem tak kriticky, tak myslím, že som to trochu prehnal cez to leto, takže ako nebolo to vždy. Ono sa vždy tak ťažko určuje, že kde je možno taká tá čiara, alebo taká tá hranica. Ono to nie je čosi, čo sa dá tak nejak jednoducho ostro nakresliť, ale no, myslím si, že sme dali trošku väčší pozor v tomto smere. Teraz momentálne sa snažím aj tak možno dať si dokúpiť nejaké také tie, by som povedal, sa nejak tak zastabilizovať aj po duchovnej stránke a tak ďalej, lebo naozaj toho bolo dosť veľa. No a tak trošku sa vraciam niektorým tým veciam, ktoré som mal rozbehnuté a ktoré ostali stáť. Ale dúfam, že teraz už bude situácia trošku taká kľudnejšia aj kvôli tomu práve, že niektoré tie práce, ktoré tam boli a ktoré bolo treba riešiť, tak sa podarilo zakončiť. No, zo pár oznamov. Jedna vec je to teda, že už som spomínal, tí, ktorí ma sledujú na Telegrame, tak vedia, že budeme mať čoskoro svetú omšu tu na Zosamporu v TV Luxe. A idem sa ešte prejsť do kalendára, lebo teraz som si nie istý tým dátumom. Takže budúcu nedeľu 13. októbra bude na TV Luxe o 11. hodine svätá omša zo Sampora. Dohodnuté to bolo so mnou s tým, že teda ja budem celebrant svätej omše a už sa tak vedú také diskusie, akože o tomto tak je podpichovanie všetké, že to bude dlhá kázeň a podobne. A niektorí ľudia sa teda akože už tak tešia na to, že ako to bude, ale poviem vám internú informáciu, ktorej mnohí zatiaľ nevedia. Práve v túto nedeľu sa v našej dieceze číta pastierský list. Takže nečakajte žiadnu nejakú homíliu, ale budete mať možnosť aspoň vidieť, ako vyzerá taká, dá sa povedať, bežná nedeľná liturgia. Som povedal, že nebude asi tak celkom bežná, pretože vyzerá to tak, že o hudobnú stránku liturgie sa nám postará jeden zbor, ktorý už bol u nás opakrát, ale nie u nás nejak veľmi často, takže bude to trošku také slávnostnejšie, keď už máme televíziu. Ďalšia správa je taká, že sa mi blíži ďalšia dovolenka, čo je viac menej asi taká vec, ktorá sa očakáva, zvlášť po tom poslednom videu, čo som robil. Alebo chystá sa svadba v rodine, takže budem sobášiť. No a okolo toho som si zobral, preto som si tam práve zobral tú dovolenku, takže budem trošku skôr, aby som mohol niečo pomôcť a tak. Takže okrem toho tiež taká malá novinka, dá sa povedať, pre mňa je, že mám nový mobil. Je to Razer Phone 2. A teda tí, ktorí sa vyznajú, tak akože že prečo práve hráčsky, ale nie je to kvôli tomu, že by som chcel mobil na hranie. Jednoducho to vyšlo to najrozumnejšie a tiež našiel sa sponzor, pretože u nás momentálne je problém. Ten starý mobil, ktorý som mal, Xperia Z5, tak ten momentálne funguje, ako dá sa povedať, ako záložený, teda nefunguje, zatiaľ odložený, ale teda, no,
Batéria už má svoje najlepšie dni za sebou a okrem toho robí aj nejaké ďalšie psie kusy, takže jednoducho bolo treba už vymeniť a kvôli tomu som chcel zobrať niečo, čo má šancu, že vydrží nejaký dlhší čas. Z pravidla teda sa vyhýbame kupovaniu nejakých vyslovene lacných šmejdov, lebo to nestojí za to. Ak by ste chceli, tak môžem spraviť nejakú recenziu na tento telefón. Už mám nejaký čas, teda nejaký týždeň, dva. Ale určite, že po tej dlhšej prestávke, ako je viacero vecí na pláne, takže až ste tak náhodou neurobili ešte, tak nezabudnite sa prihlásiť na odber. A samozrejme, keby mal niekto nejaký nápad, otázku alebo čokoľvek, tak vždy sa rád napísať dole do komentárov. Toľko teda po dlhšej prestávke do Sampora. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak hej, nezabudnite dať palec hore. A zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.